štúdiu televízie TA3 vítam Ondreja Mularčíka a Jozefa Holiča. Dobrý večer, páni, vítajte. Dobrý večer, ďakujem. Bývalý predseda Slovenskej advokátskej komory a bývalý predseda Trestného senátu Krajského súdu, tak kto iný by mal byť kompetentný na takúto zapeklitú naozaj tému. Mne to pripadá ako spleť rôznych názorov a možných vysvetlení, ale asi uznáte, páni, keď si prečítate aj ten náš spodný titulok, alkohol ako poľahčujúca okolnosť, to vyznieva dosť absurdne. Zažili ste niekedy vo svojej praxi prípad, keď bol alkohol v krvi považovaný za poľahčujúcu okolnosť pre páchateľa, pán doktor? No tak ja si myslím, že na mňa tá otázka platí. Ja by som chcel povedať, že ja som judikoval asi 25 rokov ako sudca podľa starého, takzvaného starého trestného zákona, ešte zákon 140/1961 zbierky. A predtým, v 50 rokoch, bola práve požitie alkoholu poľahčujúca okolnosť. Odtedy sa vo verejnosti používa tento výraz ako poľahčujúca okolnosť a odtedy ho aj podľa mňa ten, kto postavil tento titulok, použil nesprávne. Pretože alkohol nikdy nemôže byť poľahčujúcou okolnosťou a trestný zákon ako taký, keď povieme slovo alkohol, pokiaľ si pamätám, a dnes už dovolte, nepamätám si všetko, asi len v dvoch prípadoch spomína toto slovo alkohol. A to len niekde v paragrafe 138.4 sa hovorí, kde sa vysvetľuje, čo sú návykové látky, tak tam sa hovorí alkohol a ďalej. A potom ešte pri obmedzeniach, popri trestoch, keď sa dáva obmedzenie, tak sa tam výslovne povie, nesmie požívať alkohol. Ale nikde inde už sa nedočítame ani nedopočujeme vôbec o alkohole. Teda aj postavenie otázky, že či alkohol môže byť po poľahčujúcej okolnosti, nie je správny. Poľahčujúca okolnosť, ako kolega myslím na počkanie vysvetlí, je presne taxatívne vymedzená v trestnom zákone a dá sa zase len laicky, a tu zase by som povedal, to je nešťastím, že pred vyhlásením a odôvodnením rozsudku, ktoré súdca okresného súdu Bratislava 1 nemohol ešte odôvodniť, písomne ho nemáme urobené, ale už robíme rôzne závery a robíme rôzne uhly pohľadu. A ja sa vám priznám, ja som videl len záber z tej kamery na mieste udalosti, kde ten uhol pohľadu bez znalosti otázky psychiatrického znaleckého posudku, otázky psychológa, prípadne nejaké tie zásahy do zdravotnej dokumentácie nebohého poškodeného. Bez tejto informácie ja tvrdím, že ten trest, ktorý bol ukladaný, nie sú splnené podmienky pre použitie paragrafu 39, že sa išlo pod tú sadzbu. To je práve tá otázka. To je nie v súvislosti s alkoholom. To je práve tá otázka. To bola trestná sadzba od 7 do 10, ak by bola uložená v tomto rozsahu, tak niekto by povedal, dobre, také návrhy, také dôvody a tak ďalej, je to od 7 do 10, je to v poriadku, tu prišlo k mimoriadnemu zníženiu, pán doktor, tejto sadzby. Mohli by ste ho trošku viac zatiaľ povedať, kým sa dostaneme k meritu, čo sa týka týchto poľahčujúcich okolností, sú taxatívne vymenované v jednotlivých paragrafoch alebo v jednom paragrafe. Aha. Je poľahčujúcou okolnosťou teda znížená príčetnosť páchateľa? Nie, znížená príčetnosť nie je poľahčujúcou okolnosťou, takú by ste nenasil v paragrafe 36, takže takto ani súd nemohol uvažovať a určite aj neuvažoval. Z roku 2005, ktorý je účinný od 1.1.2006. A veľmi sa výrazne zasiahlo do ponímania trestného práva ako takého hmotného, pretože sme mali predtým materiálne ponímanie trestného činu, dneska máme formálne ponímanie trestného činu. My sme v tom starom trestnom zákone mali tzv. Stupeň spoločenskej nebezpečnosti. Doktor Holič veľmi dobre vie, o čom hovorí. A ten stupeň spoločenskej nebezpečnosti, ten materiálny korektív, ten mohol byť využitý aj smerom hore, aj smerom dole. Teda mohol posudzovať sudca to, že či je ten trestný čin ozaj tak závažný, tak nebezpečný pre spoločnosť, že treba aj exemplárne niekoho potrestať. To nemáme. Máme formálne ponímanie trestného činu. A z toho, čo len z tých drobných informácií, ktoré máme cez médiá a nepoznáme spis ani jeden, ani druhý, takže nevieme sa k nemu vyjadrovať a už to bolo, že nie sa vyjadrovať k rozsudku, ktorý ešte nie je napísaný a posudzovať ho bude, ak ho bude posudzovať, tak odvolací súd, možno dovolací súd a tí budú oprávnení povedať, či bol postup správny.
tak sa musíme na to pozrieť tak, že ten paragraf 39 ako zmierňovacie ustanovenie, ktorý bol v tomto prípade využitý, tak tam je priamo spomínaná zmenšená príčetnosť. A na základe zmenšenej príčetnosti pri uložení ochranného opatrenia tak pri tomto uložení ochranného opatrenia je možné znížiť, hej, tú trestnú sazbu pod spodnou hranicu trestnej sazby. Tu sme a teraz to už pri tom merite, pretože toto súd naozaj urobil. Poďme si to vypočuť mimochodom, aby sme, aj keď nemáme rozsudok napísaný, počuli autentické slova sudcu pri zdôvodnení rozsudku. Nech sa páči.